Nechcem sa tu hrať na doktora, že či je to zdravé, nezdravé a ak sú nejaké dôvody, prečo zavádzame túto daň, keď pán Hajko teda chcete, áno, je to kvôli konsolidácii. Ak niekde tie peniaze nájsť, tak v takých oblastiach, ktoré následne potom prispejú, že môže dojsť k tomu, že bude menej fajčiarov, alebo že budú sa menej používať sladené nápoje a v skutočnom dôsledku prinesie to, že obyvateľstvo bude zdravšie. A keď bude zdravšie, no tak budú nižšie náklady na zdravotnú starostlivosť. Tlak na spotrebiteľské ceny bude naozaj v rozpätí od 30 do 130%. Ako to je niečo, čo spôsobí nevyhnutne pokles spotreby, útek nákupov do zahraničia. Ako toto je niečo, čoho sa výrazne obávame.